pripravujeme už 15. ročník memoriálu horského vodcu Jana Štýla, ktorý ako prvý vystúpil na Gerlachovský štít, tak sme si dali už v predstihu záležať na tom, aby sme tento ročník pripravili dôstojne, pretože v minulosti sme už na našom podujatí prezentovali vysokú športovú aj kultúrno-spoločenskú úroveň, tak by sme boli veľmi radi, kedy by sme nadviazali na minulé ročníky. Štartovať budeme 19. júla o 15. hodine. To je hlavná kategória. Okrem toho sme pripravili detské kategórie, ktoré budú v obci Nová Lesná. Trať vedie z Novej Lesnej cez Horný Smokovec, Starý Smokovec až na Hrebienok. Dĺžka trate je 9570 metrov, prevýšenie je 533 metrov. Vypísali sme významné prémie za prekonanie traťových rekordov, hoci je veľmi ťažké prekonať takých bežcov, ktorí tu v minulosti štartovali. Traťové rekordy majú hodnotu u mužov 34 minút a 6 sekúnd a u žien 39 minút a 6 sekúnd. Detské kategórie sú pod zaštitou československej atletickej legendy Joža Plachého, ktorý už u nás tieto kategórie štartuje po 7 krát. Deti budú pretekať v kategórii od najmenších, to znamená od dvojročných až po 17 rokov, po dorastencov. U nás veľký dôraz kladieme na to, aby tí ľudia, ktorí ku nám pricestovali, nemali iba samotné vyžitie z bežeckého podujatia, ale pripravujeme pre nich bohatý kultúrno-spoločenský program. Pre deti sú pripravené atrakcie už od 10. hodiny. Pripravili sme bohatú tombolu. V sprievodnom programe napríklad ľudia budú môcť sa voziť na kočoch. Budeme tu mať detské nafukovacie atrakcie, bude pripravených veľa mimošportových súťaží pre deti a celé to zakončíme koncertom skupiny Lucia Revival.